Ľudovít Fula sa narodil v roku 1902 v Ružomberku. Je jednou z najvýznamnejších osobností slovenskej moderny medzivojnového obdobia. Spolu s Mikulášom Galandom sa snažili propagovať moderné maliarstvo. Na začiatku 30. rokov verejne vystúpili s manifestom Súkromné listy Fulu a Galandu, v ktorom vyslovili potrebu skoncovať so starými, nič nehovoriacimi umeleckými metódami a zabehanými manierami a žiadali preraziť a uvoľniť cestu novým výrazovým prostriedkom a postupom, ktoré by zodpovedali dynamickým premenám, ktoré boli charakteristické pre život človeka a spoločnosti 20. storočia. Návrh mozaiky pre Expo v Montreale v roku 1967 Fula vyskladal z abstraktných geometrických obrazcov. Charakteristicky bol rukopisný prejav škvrnitá maľba, ktorá vznikla kladením ohraničených farebných bodov k sebe. Jej chvejivý kolorizmus bol výsledkom kombinácie viacerých farebných tónov. Fula robil k mozaikám prípravné kartóny. Tvári boli výslednicou montáže foriem, hravého narábania s rozmanitými geometrickými obrazcami. Kruhom, oválom, štvorcom, obdĺžníkom či trojuholníkom. Bolo možné z nich vyskladať takmer všetko predmetné, čo umelec vo svete okolo videl. Kostoly, domy, stromy, strechy, slnko aj mesiac či postavičky.